milosrdenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, v stredu sme Popolcovou stredou začali 40-dňové obdobie pôstu. Obdobie, ktoré umožňuje hlbšie spoznať náš život, naše konanie, aj naše chyby a nedostatky. Táto prvá pôstna nedeľa, ktorú prežívame, nás tradične vedie na púšť, kde Ježiš bol vystavený počas 40-dňového pôstu pokúšaniu, skúškam a zároveň z tejto udalosti vždy čerpáme silu do nášho života, do našich životných skúšok. Svätá omša obetovaná za zomrelého Jozefa a dnešný deň na území celého Slovenska sa koná jarná zbierka na katolickú charitu. Prv ako začneme sláviť svätú omšu, uznajme, oľutujme svoje chyby, svoje hriechy. Vyznávam, že mám úctenie Bohu, i vám, bratia a sestry, že som teraz prešiel myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, preroká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás,
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaný, Kristus raz navždy trpel za hriechy, spravodlivý za nespravodlivý, aby vás priviedol Boh. Bol usmrtený v tele, ale duchom oživený. V ňom prišiel a kázal aj duchom, čo boli vo väzení. Oni kedysi veriť nechceli, keď Božia trpezlivosť za Noémovi dní vyčkávala. Sa staval korán, ktorom sa zachraňovali z vody len niekoľký, celkom osemlí. To je predobraz krstu, ktorý teraz vás zachraňuje. Nie tým, že odstraňuje telesnú špinu, ale vyprosuje u Boha čisté svedomie pre smrtvý vstanie Ježíša Krista, ktorý vystúpil do neba, je po Božej pravici a podriadení sú mu anjeli, mocnosti a sily. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Oh.
sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu všemohúcemu. Thank you.
Brestovian aj Lukášovi Mrenovi za spev. Takisto aj som rád, že dnes prvýkrát v našom kostele som mohol privítať aj majstra Stanislava Dančiaka. Verím, že sa aj tu stretneme častejšie, vďaka za prečítanie lekcií. Chcel by som podotknúť to, čo som už hovoril, že po svätej omši na fare bude možné potom tam v klubovni sa stretnúť deti, ktoré by chceli sa stretnúť s Karolom Krčmárom, našim známym slovenským dizajnerom, ktorý je prítomný a ktorý viackrát bol v našej farnosti, ktorý vytvoril krásnu knihu o vystrihovaní papierovom kráľovstve, mal si to úspech aj v zahraničí, aj tu u nás, aby tie deti, ktoré by chceli, teraz po svätej omši na fare, bude toto stretnutie aj to vystrihovanie, aj to by si chcel tam prevziať knižku, ktorú má možnosť si tam zakúpiť. Po obede, po tretej hodine, bude možnosť krížovej cesty. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý.
teraz ticho, lebo ja mám taký slabší hlas. Dobré nožnice prajem. Dobré nožnice. To je správny pozdrav, ja už som myslel, že nebudete vedieť pozdraviť. Viete, odkiaľ pochádza tento pozdrav? Z papierového kráľovstva, áno. Možno si niekto myslí, že také kráľovstvo neexistuje, ale existuje, ja som tam bol. A hneď, áno, a hneď vám aj poviem, ako som sa tam dostal a prečo ma tam zavolali. Dostal som sa tam, viete, ako? Na vrtulníku. Na vrtulníku. A aby ste si to vedeli predstaviť, že ako sme sa krútili. No tí, čo to vedia, tak to nemusia ešte robiť, ale spolu si to urobíme. Rozdajte si takéto krúžky papiera. To si rozoberte. A hneď si urobíme ten vrtulník, aby ste si vedeli predstaviť, že prečo vám ja vlastne neviem povedať, kde presne to papierové kráľovstvo je, pretože ako som hovoril, sme sa tak krútili, že som nevidel ani na cestu. Takže keď máte tie krúžky, alebo keď nemáte, tak si odstrihneme a odstrihneme taký väčší. Odstrihneme si teda taký krúžok papiera, trošku ho skrátim ešte. A teraz si ho dáme takto pred seba a v polovici dĺžky urobíme taký kratučký zástrih. Asi do jednej tretiny, deti, ktoré nevedia, čo je jedna tretina, tak zastrihnú kúsok. Obrátime si papier a urobíme ten zástrih aj z druhej strany. Takže máme dva také zástrihy, v polovici dĺžky, také krátke. A tie zástrihy nám ten papier rozdelili na dve polovičky. Jednu tú polovičku si teraz takto pozdĺžne prestrihneme, ale nie až úplne k tým dvom zástrihom. Trošku ďalej skončíme. Tak, tamto je. Jednu tú časť prestrihnutú tak pozdĺžne a tú neprestrihnutú časť tu takto preložíme tie tretinky cez seba. Takto. A tú poprekladanú časť tu dole takto zakrútime, aby sa nám ten papier neotváral, ten preložený. Chytíme palcom a ukazovákom kúsok pred koncom a takto to zatočíme druhou rukou. Do takej špičky. Dobre to je. A teraz si uchopíme palcom a ukazovákom ten papier, tam, kde nám končí ten dlhý zástrih a takto to len prstom trošku roztlačíme, nevyhýňame to úplne, tie lopatky, ale len trošku do takého Y. Vysoko dvihneme ruku a pustíme. Nejde. No a už si to prileteli do toho papierového kráľovstva. Ja som sa tak krútil, že my sme sa zavrtali do zeme. Do zeme, do papiera, pretože tam je všetko z papiera, ktoré je ako u nás, ale takéto papierové nosy tam majú. A žonglujú tam, hop, hop, pomohol vytiahnuť. A to som chcel, to je dobré, že prišla tá harmonika, pretože my keď sme prileteli do papierového kráľovstva, tak zaznela hymna papierového kráľovstva a tým, že je tu tá harmonika, ja vám tú hymnu môžem aj zahrať a zaspievať. Aj keď teda musím sa priznať, že spievať veľmi neviem, ale spievam do srdca rád. Ďakujem.
budete počuť hymnu papierového kráľovstva. Zatko musím ho poskúšať, čo to je za harmoniku. Neviem tu nájsť tie správne. Malý moment. Ale tak strašne rád hrám a spievam. Takže by ste si mohli urobiť také papierové trúbky a budete robiť fanfáry. Viete urobiť papierové trúbky? To sa tie papierové fanfáry. A ja to začnem tú papierovú bytku papierového kráľovstva znovu. Takže teraz trošku ticho. A fanfáry budete robiť vtedy, keď dám takto ruku dolu a poviem fanfáry. Papierové kráľovstvo je celé z papiera, domy cesty aj šmikľavky, taniere perá. Domy cesty, šmikľavky, taniere perá. Fanfár! A na tým všetký vypína sa papierový hrad, v tom vládni náš kráľ zošit a prvý formát. Vedaví na mojej pamäti, keď je ladný, až po obede. Usadíme, ale takto, aby sme sedeli lepšie, pani Koníková, poďte sa tam usadiť. Nie, tak sa už tak dobre, tak budete tu čítať, ale tak to urobíme, aby vás bolo, tak sa mi to... Nesedia všetko. Usadte sa, poďte. A aby ste mohli zhodnotiť pani Koníková vedľa nej. Tak ten kúšček, čo som si tak zabil. Nech sa páči, poďte sa. Koľko myslíte? Som tu na fare a je mi dobre. Nie preto, že sú fašangy a že mám plný stôl šišek, šišky. To sú tí fašangové koláčiky. Asi tak mi je dobre, jak starovi, keď hral v Jakubiskovom filme, sedí na konári a je mi dobre. My ste nevedia ľudí, čo sú to fašangy. To len my, dedinskí, obyčajní ľudí, víme, že sa tredy tancuje, vyhráva muzika. Teda začnú v nedelu, pondelok, chodia do domu, kde sú divčence, ale kde sú kapela muzikantov. A chlapcov, čo vytancujú, divčata, len mladé ženy. Ešte aj v úterek, do polnoci, teda do 12. hodiny, a tedy povedá si dosť, konec muzike, lebo už začína byť svatý post. A to je čas, že 6 týždňov nebolo, teda nesmela byť žiadna zábava až na Veľkú noc, vlastne na veľkonočný pondelok. Už sa začalo hrať, začali zábavy. Tešili sme sa na polívaní, čo nás chlapci s plnýma vedrami vody oblívali, nie s malými hrničekami. Sme sa tak píšili, že sme mali veľa polevačov, lebo sme vždy chystali a malovali, alebo farbili vajíčka. Chlapci nosili aj korpáčiky, čo divčence s nima vyšíbali, aby boli zdravé.
či už len rodina sa navštevuje a parfínami sa políva. Nie vodu, zabudáme na to pekné, na zvyky, čo nám robili radosť. Čo si musím, a čo sme sa, na čo sme všetci čakali. Čiže musím si pripomenúť, keď som tu na fare Brestovanoch. Ja si myslím, že keď som zažila v mojom živote toľko bolesti a biedy, ďakujem tomu taký budan, otec som môj pír, áno, prepil vždy tú výplatu, robil železničného robotníka. Veď ho dali aj do penzie, dosť mladého. To sa nám, to mám vždy pred očami, ako moja mama po výplate obitému tatovi jela na Libovačko korunky, čo nestačil prepýtať odtať kamarádom, aby sme mali na chlebík. Báli sme sa otca, skovávali pred ním. Mamu by ja mám, a že jedno dá odišlo od nás. Zostali sme piatí, teda ja, Katina, Janko, Ďulko, Ferko a Ranka s mamou, sami. Už sme ten, ešte dobre, že sme mali ten malý domček, to bol malý. Ale predsa mal Pán Boh vždy, čo si pre mňa skované. Asi som to po mamičke moje zdedila, tú chudobu a trápení. Ale ja som vždy niekoho stretla, čo ma podržal, podbudil, pomohol. Raz dedel odpovedal, keď som išla s Radošimi, sadla na autobus do Bratislavy, Stašku, bývala som u dcery Evy, pondelky sme hrávali veľká o divadle. Ale Pieštanov na stanici vystupoval z autobusu študent v okulároch, usmal sa na mňa a hovorí mi, pani Kolníková, chcel by som lístky do vášho divadla. Ja vám napíšem. Povedala som mu adresu a on schádza z autobusu dole. Asi o týždeň som dostala list napísaný, že na ženské oddelenie by chcel tie lístky, čo bola nová hra. Tá sa predávala len raz za mesiac a či mu môžem kúpiť, a podpísal sa Maria Červený, kňaz Brestovaný. Ja som lístky v Bratislave bola kúpiť, nenapísal, že koľko, a tak som kúpila tak od oka tri, asi ešte z niekým príde. Napísala som mu, napísala som, že lístky mám a nech sa páči tri, prišli naozaj ale štyria, nič sa nestalo. Stoličku sme našli a tak som Stanovi predstavila natešená, že je to náš krajan, Stopolčan. A keď sme odchádzali do šatne, teda aj z divadla, a Stano mi povedal, veď ja som poznal otca tohoto kňaza. Robili sme v Topolčanej redakcie socialistický dnešok. Jeho otec robil športového redaktora a ja redaktora, čo či pre školy, ja neviem, teda on vedel, ale ja som to nevedel. Takto som si našla, nevypíšuj sa Katina, nie len ja, ale celé divadlo kamaráda, čo naše divadlo navštevujú. A ja som našla ešte aj z Marušku moju kolegyňu Kútik, kde nám bolo dobre. Takto som to ja videla, keď nás dôstojný pán pozval na návštevu. Kostolík prekrásny, oltár a na ňom bol veľký obraz svätého Jana Krstiteľa. Vtedy 24. Všetci bývajú aj hodí po dedinách. Vlastne to, čo je na hlavnom oltári, aká socha, tak to sú hodí. Jeden deň v roku zo steny padala nielen malba, ale kusy tiehli hlbokýma kukvinami. Veď sa skoro rozpadával. A pri ňom fara, malá, mokrá, istotne cez strechu voda prštala, cez poval, až na stôl. Nedalo sa tam bývať. Tak dôstojného pána prijala rodina dôchodcu, pána Michala Ohrablo, ktorý mu dal najlepšiu izbu z chodbičky a v nej aj spával, na obedy chodil neviem kde, asi bol vazorniem na jedení. A tiež som videla, on je ubližený tu. Tiež som videla, ako prišla pani, čo má 8 detí a doniesla mu vybrate, či ste pravdou odložila do skrine. Ešte aj ja s Maručku som u nich našla kútik, izbičku na jednu noc sme prespali. V kostole sme boli, Maruška spívala, ale mne raz rozum chode vyjde, že taká malá detinka a je v nej toľko lásky k bližnému. Táto detinka dokázala za 8 mesiacov postaviť novú faru,
Tam išli robiť asi všetko, čo malo ruky a nohy. Či katolíci, či evanjelici, alebo komunisti, či neveráci, veráci. To je ešte všetko málo. Zachovali ten krásny, zachránili ten krásny kostol. Zohnali, či našli, že kostol dostal piliere, to bolo treba vsunúť, to potom sa dá, že ho zrekonštruovali, opravili vonku vnútra z rakúska farby, čo u nás tedy neboli, a ešte aj plynové kúrenie, že je tam to, že je teplo, že babičky už neozdravili bolavé nohy. A priznám sa vám, že sa mi o tá nechcelo ísť von z kostola ani domov. Tak mi bolo dobre. Ale ešte volačo, čo som videla, prekrásne výšivky, vyšívané plachty na oltári, ešte všade dokola sama výšivka dietkovaná, vyšiel je čistúčko, koberce. Dokázali to ľudí jednoduchí, dedinskí, čo majú v srdci lásku, dačnosť, dobrotu? Áno, je pravda, že ich niekto viedol, ten mladý dôstojný pán, čo všetko zabezpečoval, materiál, veď iste nemal ani noci, ani dna, čo rozmýšľal, odkiaľ to zebere, kto mu pomôže, aj dočilku nemá koľko všetko. A dokázal, to som si pridala, dokázal to, a je pravda, že s pomocou Božou, ale jemu to nestačí. Tam sa stretávajú ľudí, osobnosti, asi zo široka daleka, či kňazi, či umelci, speváci, herci. Pane Bože, tento môj. Ľúbili všetky za to. Sveté omše sa odbavujú aj vás v celých rečách. Počula som aj kázeň nemecky, taliansky, španielsky, anglicky. Slovo Bože čítajú osobnosti, ale aj malé deti. To je isté dar od Pána Boha. Byť tam, vidieť to, očuť, to cítiť, tú spokojnosť srdci v duši. Potom ešte pohostený, žádne vychýrené jela, bifteky, olivy, morské príšery. Ale naše nepremastené polivky, zeleniny, zemiaky, špagety, s bylinkami, lokše, čo zim a ja po baziakom obede a slíže len holé osolené a začarujem za každú tortu, za každú šniclu. Si ty ale pažravá katina, myslíš zase len na seba. To sú brestovanie. Ale aj ten rozprávačský talent je to. Také rozprávačské, tie sa odpäť máš vždy, to slovieš, ako ona by ho aj zamenila do spisovnej slovieče, ale nechce. A Eva, keď ma očuje, teda, Bože, nevyprávaj tak tvrdo, až ma uši bolá. A máme tam malé očo, čo... Pomýlili potom na javisku, nie? Zašli sa tam vyčítať. A presne som povedala. Aha, jak to k tomu príde? Ja slnku by sa to ľúbi takto, a takto to musí byť. Tak to je. A to je váš chlebodárca, tak je... Ale ako som začínala kúšiček aj s tom, čo som první obrzdol, ako som to tedy mala. Tá najhočšia. Nemám sa Mišo s Nemcami kamarádiť, po polovkách lítať. Mám sa držať svoje ženy a deti. Kto mi to vysvetlí? A čo len mne, ale tým druhým, dedine. A hlavne svojim štyrom detom. Prečo odišiel? Ale tedy som mala moju mamu. Tú mamu, čo vedeli tak sa hnevať a nadávať, ten pes čierny. Tak volali mojho Miša. Utíkol do sveta. Po vysoký čierny. A ja sa čiel musím trápiť s deckami. Veď som mala moji deva dostať z tých 360 korun na mesiac, čo mali penzie po mužovi. A ja nišť, ani koruny. A čakala som štvrté. Po vojne, 45. oktobri, to bolo ťažké, a ja najtežšie. Čo ja tedy vlastne s tým? Mi to nikto nehovorí, že človek je sám sebe strojcom svojho štasta. Čím som sa ja vlastne prehrešila,
I som sa snažila robiť a robiť, aby moje deti mali každý červený chlebík. Dala som im ho do úst, keď boli malé, ale aj do ruky, keď rásli, aby sme sami vedeli si zarobiť. Tak čo sa stalo, že tak trpili? Ja viem, že nás vychováva aj okolie či prostredie, nie len mama. A tak prosím Boha, aby mi nechal tých pár, možno dní, mesiacov, trošku tu, ale doma. Tam, kde som sa narodila, aj moja mama, aj moje deti. A ten svet, som počkrkala, neviem prečo, dečil velice môde vidieť, skúsiť, píši sa, kde boli, čo videli, keď majú plné mačky peniazy. Ale čo tí druhí? Čo im od zálohy do výplaty chýba? Na tej chlebých mlieko, keď je to naše živobytí. Moja mama volá, ale tak živobytí drahé. Katina, nepláč, drž sa, keď máš okolo seba toľko dobrých ľudí a náhodou za ich mám. A ešte aj divadlo tá ľubí, čo si zabudla. A ty ľubíš všetkých kolo teba. Mišo nehal, ten najstarší Ivan mal 4, to sa pamatá len málo na teba. Že otec zebral do hory na polovku, kde si pýto Polčanov, boli tam aj deti vače staršie, s mamami, a ja som, ako sa tam hrali, čo jedli, Eva si nepamatá, mala 3 roky, ani duša. Pálko sa vždy len na fotku v izbe takú, vo veľkom obraze kúkava, mudrúval, mami, maminka, prečo ste ma nezali na, a nedali na, foto, na tú fotku, na ten obrázok? Ešte si tu nebol, hovorí musíček. Chvíľu rozmýšľal, a kde som bol, keď som tu nebol? No víš, ešte si nebol na svete. A kde som bol, keď som nebol na svete? Víš, Pálko, ty si ešte u bambička husky pásov. Áno, dobre. Spokojný sa išiel hrať. My sme husky nemali a on ich veľce ľúbil. Vás sme už nevyčítal, prečo tam nebol, keď sme sa vyfotografovali. A potom o deckách, ako som ich chovala, čo mi podobili, jak mi stopanek jazyk odtrhol, odrezal, videl si topanky na zimu práce, sme to sa na jari sa odkladali zimné šnurúvace. Preboha, prečo mám túto díru? Tu som mala 4 flekávové a túto díru. Liazik, šede to bylo, aké som mala to pánky. Bože, moje deti, moje myši. Myši tam máme na povali, tam, ja tam nemám jeden jazyk. A kúkám po deckách a rada, že Ivan. Moči preguľova. Naraz sa ohlásil. Keď voláču urobili, aj keď koláč zedli po predku, prech, keď mali. Ešte neboli upečené. Kľúč nosila vevačku, že mi vyzvali do školy a išla som sa špacerovať a prídem a oni, Ježiši, deti, mali sme tu plný plech, ešte som vám nehala koláčik, ale kmín tu bol, asi na to bola dvukratová, zase nima. Mami, nebol to kmín, to sme my, neboli sa, čak ja som to si, ako, to si to som odtrhol a držala mi ho Eva, aby mi to nepichlo do hlavy, lebo do očí. A potom sme sa všetci podelili, lebo sa už zajca nebudeme pýtať. Ani ráno nebudeme do školy pýtať koláč. Tak to robili oni, se mnú čo ste. A kde som si hovorila, aké mám múdre deti popadané z neba. A naraz som zbadala, že oni sú není popadané. A že vždy ma dobehli. Ešte aký tých 79 rokov budem za chvíľu mať, ale že ma tak dobehnú, to som si vôbec nepracal. Že si poviem, že nebudem spať. Možno, že tam nebudem spať, keď si to podpísala, mala si si tvoju pána Majo, jak som to volala, Perníkovú chalúbku si si mala rehať svojimi hradami. A tak som čila aj na fare. Za chvíľu ma vezne neví kto. Dobre, dáme. Ja. Prosím? Ja. Aj ku mne do toho Polča. Katka, ty nemôžeš, ja neviem, tvoje remeslo by som tam musela len čakať. Poč pod Heltom bola nejaká.
Nemáš pohľad. A moderné... Všetko by som navarila tak. Teda kačička. By som sa postarala, ja som na to zvyknutá. Sestra sa ohlásila. Nie, však nájde by si ona, čo si nájdeme. Pani doktorko, tam máme blízko, keby volá čo? Pani doktorka dá ten kalcium, alebo poprípade radšej tú plastičku vína, dobre víno. Len mi napíšte, čo by mi bolo na... Ja to napíšem na listoček. A ja si to potom... Čak, mám... Musí to nejaký doktor napísať, no. Takto vám poviem. Ja som, čo som museli od úrazu, nepotrebovala. Keď prišla, poslali, ja neviem, čo to bolo. Len keď som išla na kúpele, som potrebovala doktora, aby mi to napísal. Čiže ale nemáte žiadne papiere, dokumentáciu? Strátila sa. Išla som do Topolčan, chcela som ZTPčku, áno. Ja som tam, pani primárka bola kúpelo, nebolo tam. Nejate to tu, pani, koľko vám však ja... Po našej lichtárke mi to pošlete, tí záznamy, lebo ja som musela ísť, lebo náhodu sme... Ten, lebo na druhý deň hrali Piešťanoch. Tak som tam nemohla, lebo to sa predvoláva na tie komisie. No a neboli záznamy. A tá pani doktorka Koklesová, že áno, že nemá u mňa zdravotnú kartu a že pošle sestru, že dokedy tá sestra ma navštevuje geriatrická. Ja to, na čo? Ja nepotrebujem žiadne sestry. Ja idem do kúpeľov, tam som 3 týždne, týždeň mi pridajú, neviem, čo na to môže vedieť, lebo by ho tam... A mám 4 týždne. Bože, aká je drahá, tak sa oči zasvietia. Že ja viem všetko, aká je drahá. Horšie to v base, keď pridajú. Nehrozí, takže ja len napíšem len na listoček tie názvy, dobre? Stačí. Aby to potom, kto to už zorganizuje, neviem, ale... Ale ja som... Prečo sa na mňa díva, lebo kto ide by to mimo? Ale ja budem mať koniku, tak len tu sa to musí volať. Teraz tie všelijaké možné, nemožné predpisy a rozličné rejonizácie, že de facto doktor... Ale ty zase odborníčka, takže vieš to tak usmerniť aj... Ale ja som si mohla aj kúpiť ten budúpen, na čo? Ja som si pomohla, keď som robila ambulanciu. Tak som si kúpila, že ja teraz nejaké prišťanú hrava som si dala. Svoje recepty napísala, všetko by som si omajila. Ale to nevieš, jasné, tak utlmi trošku. Nie, pravidelné. Pravidelne utlmuje. Pravidelné a anopíli. Ten sa mi tak často sa ve fíločku. No však dobre. Proti, dobre, Marek, že teda už, lebo už no, si tam vyskočila, už klokala. Áno, pani vyskočila tu nie, na kuchyňu. Nie, oni potom sú nervózne kuchyňu. Ona myslí, že už nebude vyjeť, že sme najedli.